Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun. A dnes som si pre vás pripravil túto akumulátorovú striekaciu pištol na farbu, ktorá by nám mohla nahradiť štetku klasickú, ale poďme sa o tom presvedčiť, či je to tak. Takže táto akumulátorová striekacia pištol je od značky Parkside. Jej označenie je PFSA 20 LI-A1. Toto balenie bolo zakúpené bez batérie a nabíjačky za cenu 30 €. Maximálny prietok striekacej pištole je 700 ml za minútu, čo si myslím, že je celkom dosť, keďže obsah nádoby je 1000 ml. Pribalené sú tam nejaké dve trysky a nejaké príslušenstva. Poďme sa na to pozrieť. Takže v balení nájdeme užívateľský manuál, ktorý si podrobne preštudujem, pretože o riedení farby sa treba niečo naučiť. Je tu takáto kefka, potom tu je takáto špongia, ktorá má slúžiť ako nejaký filter. V balení je ešte takáto ihlica na prečistenie trysky. Ďalej je tu takáto odmerka, ktorá slúži na odmeranie viskozity a hustoty farby. Jedna pribalená tryska. No a ďalej je tu už len teda striekacia pištol, na ktorej môžete vidieť, že je tu vlastne tlačítko na spustenie, ktoré sa dá nastavovať a slúži na nastavenie toho prietoku farby. Je tu tá nádoba, ktorá má objem 1000 ml. V nádrží sa nachádza takáto zalomená hadička. Zalomená je z toho dôvodu, že ak teda pracujeme pod uhlom, tak aby dokázalo tú farbu vyťahovať efektívne. Ten plastový krúžok sa jednoducho zdemontuje, tryska sa dá vymeniť. Takže teraz môžete vidieť aj to nastavenie, akú dráhu to zopína, a keď to zatočím naspäť, tak môžete vidieť, takto pracuje vlastne odblokovacia tryska, cez ktorú nám bude striekať farba. Takže tá striekacia pištol sa dá vlastne kompletne rozoberať a je to kvôli tomu, aby sa dala čistiť. Tu z hornej strany sa nám nachádza piktogram, ktorý nám hovorí, že momentálne zariadenie je zamknuté, a tu je druhá poloha, kde je zámok otvorený, takže aj tuto z dola je vlastne taká poistka proti pretočeniu, takže tu treba vyblokovať. Momentálne malým potočením odistiť a vytiahnuť tú časť, ktorú môžete kompletne prečistiť, či už tou kefkou alebo iným spôsobom. Takže tu sa nachádza spínač zopnutia zariadenia, vo vnútri motor s nejakým ventilátorom pravdepodobne, a zo zadnej strany tu by sa mala nachádzať časť, kde sa dá demontovať filter. Ak by ste chceli vidieť video na tento Parkside akuskrutkovač, malý kompakt, môžete si ho pozrieť hore v karte. Pod krytkou je teda filter kvôli čistote nasávania vzduchu. Ten pribalený filter je vlastne len ako náhradný. Zariadenie je teda kompatibilné s X20 tým batériami. Výrobca udáva dobu prevádzky na 2 A batérie na 18 minút, takže ja si tam zatiaľ predmontujem tú užšiu trysku. Striekacia pištol má na sebe piktogramy, horizontálny lúč, kruhový lúč a vertikálny lúč, takže je možné striekať týmito spôsobmi. Tak a ja si to ešte celé odvážim, pretože tá pištol ako celok sa zdá byť dosť veľká, ale zase je veľmi ľahká. Tak aby ste videli, má to s batériou 1,43 kg, takže ak si tam nalejete nejakých 7 deci farby, tak to budete mať váhu nejakých 2 kg. Takže výrobca pribalil do balenia dve trysky s priemerom 1,8 a 2,6 mm. Tá 2,6 mm tryska by mala slúžiť na nejaké hustejšie materiály a táto užšia 1,8 mm tryska by mala slúžiť na všetky dostupné farby a laky. Takže ja použijem tú trysku a povieme si ešte čosi o riedení farby. Riedenie farby by nemalo presahovať 70 dín. Takže práve si meriame správnu viskozitu farby na použitie do striekacej pištole. Čas odlievania striekacieho materiálu nesmie presiahnuť 70 sekúnd. Mne sa to už vyprázdňuje.
Takže vidíte, aktuálne prestala farba tiecť. To znamená, že to bolo 50 sekúnd. A znamená to teda, že tá farba je nariadená správne a môže sa použiť v tej striekacej pištole. No a farbu mám teraz pripravenú na použitie, takže poďme si to vyskúšať, či to funguje vôbec. Výrobca odporúča vzdialenosť striekacej pištole od materiálu na 15 cm a začatie a ukončenie striekania mimo pracovnú plochu, ktorú chcete nastriekať. Takže môžete vidieť, pekne to rozprašuje.
Aktuálne ma čaká teda najzaujímavejšia časť a to je čistenie tejto pištole a nádoby. Takže poďme si to pozrieť, ako sa mi to podarí vyčistiť. Si ukážeme názorne, že ako je teda celá striekacia pištol zašpinená a znečistená. Takže prebytočnú farbu iba vylejem naspäť do pixle a nalejem si tam riedidlo, aby som mu trošku očistil tú nádobu teda. Takže tá odmerka sa mi podarila vyčistiť úplne perfektne. No a teraz si prečistíme nádobu. Myslím, že to by malo ísť dole tým riedidlom úplne v pohodičke. Takže určite na to vyčistenie bude treba strašne veľa riedidla. Takže vo vnútri mám teraz riedidlo, tak si ho skúsim vystriekať. Tak toto prepláchnem párkrát trochou riedidla a myslím, že by sa mi mohlo podariť vyčistiť tú pištol. Môžeme sa pozrieť na trysku, ako vyzerá teraz tá výsuvná časť, ktorá po spustení celého procesu, vidíte, je to skoro čisté úplne, stačí to jemne utreť a pohodička. Takže vidíte, aj tá nádrž sa mi podarila očistiť pomocou toho preplachu, sa mi zdá, že najviac. A taktiež aj tá vnútorná trubica, sledujte, tá bola celá čierna, keďže som používal čiernu farbu. Ja si už finálne teda preplachnem len vnútorný systém. Takto si môžeme ukázať teraz aj spôsob rozprašovania, takže môžete vidieť, vie to striekať takto vertikálne, kruhový lúč, taký bodový nástrek, no a do tretice posledný rozprašovací lúč, tak rovno. Tak v dnešnom videu ste teda mohli vidieť, akú striekaciu pištol, chceli ste to, máte to mať. Pripravil som pre vás toto video a dúfam, že to bude pre vás postačujúce, aby ste si vytvorili svoj názor na tú pištol. Ja si ale o nej myslím, že ide o celkom dobrý produkt, pretože za cenu 30 € určite nedostanete kúpiť takúto akumulátorovú pištol na striekanie, či už syntetických alebo bežne vodou riediteľných farieb. Prvotne som sa toho trošku bál kvôli tomu znečisteniu. Aj to odmeriavanie tej farby je docela dobre vyriešené, je to jednoduchý spôsob, ako si správne nariediť tú farbu, aby to fungovalo v tej pištoli. Následne aj to čistenie pomocou toho riedidla je pomerne jednoduché, netrvá to nejak dlho. Je tu ale zvýšená spotreba farby pri striekaní a aj riedidla. To je ale bežné u striekania, keďže ide o také rozprašovanie farby. Ak by som mal hodnotiť to rozprašovanie farby nie je také dokonalé ako u pneumatického náradia alebo bežne dostupného spreju. Takže ide o také hrubšie striekanie. Nie je to tak dokonalé, ale môžete vidieť, ten efekt nie je zlý. Tá práca ide o niečo rýchlejšie ako štecom. Ten efekt je určite krajší ako štecom. A aj tá robota ide rýchlejšie ako štecom. Za cenu 30 € myslím, že ide o veľmi dobrý výrobok a určite vám ho odporúčam. No a pre tých, ktorí ešte neklikli dole na červené tlačítko subscribe alebo odoberaj, neváhajte, stlačte teraz, pomôžete veľmi môjmu kanálu. Odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zakliknite si aj zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj.